Trápia ťa na plati pigmentačné flaky? Poviem ti 5 zásad, ktoré keď dodržíš, tak sa tvoj stav zlepší a zabraníš tomu, aby sa ti po lete vrátili. Prvou zásadou je diagnostika aktuálneho stavu tvojej pleti. Ak trpíš na ekzémy, psoriázu, rosaceu, prípadne máš precitlivelú a šupinatú pleť, tak ti neodporúčam začínať teraz s bielením flakov. Potrebuješ sa v prvom rade zamerať na vyriešenie aktuálneho problému, ktorý máš, pretože bielenie by ti zhoršilo ešte stav tvojej pokožky a vznikol by ti ďalší problém navyše. A to nechceš. Po druhé, určiť si polohu flaku. Či je ten flak povrchový a bude jeho bielenie trvať pomerne rýchlo, alebo je hĺbkový, tmavý a budeme potrebovať na to viacej času, viacej trpezlivosti a prípadne viacej prípravkov, pretože budeme pracovať v spodnejších vrstvách. Po tretie je to správny výber peelingu. Pokiaľ siahneš po bežných peelingoch, len takých tých mechanických, s veľkou pravdepodobnosťou si tento flak zatlačíš ešte hlbšie. Pozrieme sa na to, aký peeling presne potrebuješ podľa svojho stavu tohto fľaku. Pokiaľ máš pleť dehydratovanú, tak pred bielením po štvrté je veľmi dôležité pleť dostatočne prehydratovať. Pretože väčšina týchto produktov, ktoré používame na bielenie flakov, nám pleť vysušuje. A to nechceme, aby sa nestenšila a potom nám nevznikli iné problémy na pleti. Posledné je to samozrejme ochrana pleti voči slniečku. Takže je veľmi dôležitá tá dennodenná rutina, ráno, večer a samozrejme nesmie chýbať SPF-ko ráno.